Milí priatelia, srdečne vás zdravím z Rače. Vítam vás pri diskusii a dnes budeme debatovať o téme, ktorá sa týka nás všetkých, a to je jedlo a gastro. Vítam Vojta Hojena, ktorý je manažer v gastroprevádzke a dalo by sa povedať, že človek od fachu, takže ďakujem veľmi pekne, že si prijal pozvanie. Čau Mišo, ďakujem veľmi pekne aj ja. S Vojtom sme sa dohodli, že to bude taká videoséria viacerých podcastov, budeme debatovať o rôznych témach, ktoré sa týkajú teda aj reštaurácií, spotrebiteľského správania, ale aj toho, aká situácia je v gastro vôbec, na čo ako spotrebitelia si dávať pozor. A dnes sa budeme venovať situácii v gastro. Takže moja prvá otázka znie, že keby si mal tak popísať, aká situácia je v gastrosektore, pretože máme za sebou pandémiu, infláciu, ale teda aj vojnu aj Ukrajine, čo mení aj možno spotrebiteľské správanie. Takže ako by si to zhodnotil ty? No toto všetko, čo si povedal, má svoj vplyv. Aj tá situácia v tom gastre je, povedal by som, taká citlivá dnes, nie je to tak ako kedysi. Kým kedysi možno stačilo zohnať financie na budovu a zariadenie a zamestnať jedného kuchára a čašníka a ľudia začali chodiť a už to fičalo. Tak teraz tomu až tak nie je, preháňam trošku, ale je to iné. Zdražujú nám vstupy suroviny napríklad, či kľúčový vstup, bez toho by sme nemohli variť samozrejme. Takisto rastú ceny energií, čiže keď už ten vstup tej suroviny máme, musíme ju na niečom alebo nejako spracovať. A ďalšia neposlednom rade vec je takisto aj rastúce mzdové náklady. To znamená, že keď už máme tú surovinu a sme ju nejako spracovali, tak nám ju musia niekto pripraviť. A je to všetko a robí taký súbor vecí, s ktorými sa to gastro na Slovensku musí dnes zapodievať. No. Tá pandémia a tie posledné roky na trhu hodne zmenili aj zákazníkov. Ako by si ty zhodnotil, že cíti ten rozdiel, že predtým ľudia nejakým spôsobom chodili do reštaurácií, možno potom počas pandémie si začali viac objednávať. Ako sa zmenili zákazníci za posledné roky? No jasné, vieme to dosť dobre zhodnotiť. Sice Kern, túto naša reštaurácia v Rači, nefungovala ešte pred koronou. Otvorili sme len v roku 2024, ale máme aj druhú prevádzku, kde to vieme pekne porovnať. Možno to vidieť sám na sebe, alebo ja sám na sebe to badám. Tí zákazníci, oni si dvakrát premyslia, že či idú do reštaurácie zaplatiť za jedlo, kde zaplatia aj tú pridanú hodnotu. Rozmyslia si, či si nechcú radšej navariť predsa len doma. Alebo keď už sa im fakt nechce naváriť doma, tak si objednajú, ako si spomenul, tú donáškovú službu. Predsa len aj tá sociálna interakcia je už v dnešnej dobe niekedy aj negatívny element, ktorý keď sa dá odstrániť, tak je to niekedy výhodou. Čiže to spotrebiteľské správanie sa zmenilo, určite, ale už sme sa predsa len trošku aj pohli. A tá ďalšia vec, čo možno aj nesúvisí už tak skoro s tým, že sa doba hýbe nejako dopredu, že ten zákazník je náročnejší na to, čo si kúpi. V tej reštaurácii tej ponuky je veľa. To znamená, že musíme naozaj aktívne sa snažiť odlíšiť sa od tej konkurencie a priniesť niečo navyše, aby si ten zákazník povedal, že áno, do Kernu v tomto prípade chcem ísť, alebo vo všeobecnosti do prevádzok. V poslednej dobe sa veľmi často hovorí o takých tých ekonomických faktoroch, o opatreniach vlády, veľmi často sa sklonia slovíčko konsolidácia, ktoré sa teda premietlo aj do tohto sektora. Tak skúsme si pomenovať také tie základné faktory, ktoré komplikujú situáciu v gastro, svojho pohľadu. No jasné, jednak je aj to, čo som teraz spomenul, jeden z tých faktorov, ale druhá vec je áno, aj niektoré tie opatrenia alebo legislatíva vo všeobecnosti, ktorá buď neodráža súčasnú dobu, alebo není až tak úplne celkom logicky postavená, napríklad 3 rôzne sadzby DPH, alebo... Môžeme si skúsiť vysvetliť, že ktoré sú to a ako sa odlišujú? Jasné, tak v súčasnosti máme 3 sadzby DPH, 23%, 19% a 5%. Všetky 3 sadzby DPH sa dotýkajú gastra, 23% sa týka najmä nejakých služieb, ako je napríklad nájom, alebo korkovné, alebo vo všeobecnosti služba, ale takisto je napríklad alkoholu. Kým nealko je napríklad už pod 19% sadzbou a jedlo je pod 5%, ani to nie vždy, keď si ho nechceš nechať odniesť do náškou službou, tak je tam zase iná sadzba a tak ďalej, čiže toľko to asi k tomu. Kedy si ešte prednedávno to bolo rozdelené na dve, aj to mal nejaké špecifika, čiže je to vec, ktorá komplikuje, zjednodušme to tak, hej? Tá sadzba DPH. Ďalej je tam potom napríklad tá transakčná daň často skloňovaná,
A takisto nie je úplne zmysluplné pokuty, napríklad za to, že niekomu predávam langose, hej? Ty keby si povedzme mal odporučiť poslancom alebo možno ministrom, že aké opatrenia mali prijať na to, aby podporili, motivovali gastrosektor, naopak, aby ho nedemotivovali. Aby v konečnom dôsledku my ako zákazníci sme prišli do reštaurácie, do nejakého podniku, mali sme kvalitné jedlo, dobrú obsluhu. Čo si myslíš, že by pomohlo? Aké opatrenia? Tak tých opatrení, ktoré mám na mysli, je viac. Ja sa viem rozprávať, takže ma prosím ťa zastav. Ale jedna teda z tých je už to, čo som spomenul. Hej. Ani nie tak, že znížená, ako skôr jednotná sadzba DPH. To je dôležité, aby v tom nebol chaos. Čiže jednotná sadzba DPH, o transakčnom daní sa nemusíme ani teda baviť. A ďalej je to, ak nie je vyslovene zníženie, tak aspoň neúmerne zvyšovanie daňovo-odvodového zaťaženia. A s tým súvisí ďalšia vec, ako sú napríklad tzv. Príplatky za víkendy, hej, že zamestnanec, keď pracuje cez sviatok, alebo sobotu, nedeľu, alebo po 22. hodine mu patrí primeraný príplatok za to. Mimochodom, každá situácia má iný tento príplatok. Tak rozumiem, že ten zamestnanec musí byť férovo a adekvátne zaplatený, ale treba si uvedomiť, že gastro funguje akoby proticyklicky oproti bežnej väčšine iných povolaní. To znamená, že keď väčšina ľudí má voľno, tak my vtedy ako keby zarábame alebo vtedy pracujeme najviac. Čiže viem si predstaviť tu nejaký špeciálny režim pre gastro, alebo napríklad si viem predstaviť, že ak by aj tie príplatky boli, tak je tam nejaká predsa len daňová úľava, alebo by bola nejaká časť nezdaniteľná, ako to má napríklad Nemecko. Čiže to je ďalšia vec. Tretia vec, čo mi napadá, je takisto napríklad odbúranie nejakej tej zbytočnej administratívy pri evidencii alebo tom onboardingu toho zamestnanca a niektoré hygienické opatrenia, ktoré už až tak neodrážajú dobu. No a v neposlednom rade, a už končím, a to je asi najdôležitejšie, zvýšená ochrana tých podnikateľov, obzvlášť v gastrosektore, ktorí naozaj podnikajú poctivo, odvádzajú dane a odvody riadne, dodržiavajú vo všeobecnosti pravidlá, aby neboli znevýhodňovaní oproti tým, ktorí tieto pravidlá obchádzajú. Určite, aby sme teda neboli len negatívni, tak skús pomenovať také pozitívne trendy, ktoré v gastrosektore za posledné roky vidíš. Pozitívne trendy vnímam určite. Som toho aj sám osobne fanúšik. Vnímam, že mnoho prevádzok sa snaží tú prevádzku zjednodušovať, variť jednoduchšie, poctivejšie a možno aj lokálnejšie, to sa často skloňuje, aj to má svoje odbočky. Čiže toto. A po druhé vnímam, to súvisí trošku aj s osvetou v spoločnosti, že sa to gastro zameriava viac na to, aby to ponúkané jedlo bolo kvalitnejšie, aby tá nutričná hodnota častokrát bola naozaj aj vyššia. Čiže toto si myslím, že naozaj sú pozitívne trendy, ktorých som fanúšik. Ďakujem pekne. Téme lokálnych potravín, nutričných hodnôt a vôbec vplyvu potravín na zdravie sa budeme ešte venovať v našich ďalších debatách. Ďakujem veľmi pekne za rozhovor. Mojím hosťom bol Vojto Höhn, ktorý je manažerom oblasti gastro. Už a vám ďakujem veľmi pekne za pozornosť a teším sa pri ďalších podcastoch.